Ahojte, veľmi často k nám zavítajú aj detskí klienti a stretávame sa s tým, že detské nožičky potrebujú podporiť. Tak sme sa rozhodli vám natočiť zo pár cvikov, ktoré môžete doma so svojimi detičkami cvičiť. Je veľmi vhodné, aby ste s nimi cvičili aj vy dospelí, pretože deti veľmi dobre reagujú na to, keď vidia, čo majú robiť. Máme tu dnes trošku taký prerastený model, ale to nevadí. Takže začneme s jednoduchým cvikom uvoľnenia chodidla. Natálka sa pôjde postaviť striedavo na špičku a na petu. Tento cvik môžeme volať hojdačka. Snažíme sa ho robiť čo najpomalšie. Výborne. Pri postavení na špičku je dôležité, aby sme stáli aj na chlbíku nad palcom, aj nad malíčkom, aby sa nôžka nevytáčala do strany. Teraz skús ukázať, ako to nemá byť. Tak, toto pre detičky nechceme. Áno, toto nie je. Takže ešte raz správne. Ideme na petu, striedame na špičku. Super. Rovnako môžeme hojdačku spraviť aj do strán, že pôjdeme na pravý bok a ľavý bok chodidla. Zopárkrát povalkáme. Je to celkom náročné, keď je také pomalé. Tak, super, a rozcvičku máme za sebou. Ďalší cvik sa volá husenička. Pôjdeme pomaličky krčiť všetky prsty a pomocou toho ťahu sa posúvame dopredu. Tak, výborne. Snažíme sa naozaj pokrčiť aj malíček, aj palec, aj všetky prsty medzi tým. Keď už sme ďaleko, môžeme nožku buď potiahnuť, alebo spraviť husenicu aj dozadu. Tak. Dozadu je pomerne náročná. Všetky cviky môžeme robiť najskôr v sede a postupne prejsť do stoja a cvičiť aj so zaťaženým chodidlom. Tak, odsúvame. Dobre, stačí? Dáme si ďalší. Ten sa volá vejar. Snažíme sa všetky prsty na nohe roztiahnuť od seba, aby sme mali čo najväčšiu medzeru. A zase môžete cvičiť s dieťatkom, roztiahneme prštiky od seba a uvoľním. S týmto majú naozaj niektorí veľký problém. A teraz v tom vejáriku sa snažíme prsty od malička smerom k palcu položiť po jednom na zem. Natálka je šikovná dieťa. Tak, super, presne takto to má vyzerať. To zvládne, môže vyskúšať aj variantu od palca smerom k maličku. To je ťažké. To je. Ale ide to pekne. Dobre, ďakujem. Teraz sa zahráme na mravčeka. Dieťatko posadíme, nožky uložíme rovno. A ja sa budem snažiť môjim prstom vliesť pod chodidlo. Keďže Natálka má klembu relatívne peknú, tak tam nebudeme až tak mať čo ukázať. Ale snažíme sa tú nôžku vťahovať smerom hore, s tým, aby zostal klbík nad palcom položený a prsty, aby sa nekrčili. Môžu sa zatlačiť do podložky, ale nemali by sa pokrčiť pod seba. Takže mravček lezie, nechceš ho pristúpiť, to je ono, chceš mu spraviť okienko, super, a povolíme. A zase. Po sediačky je to relatívne jednoduché. Tak. Potom si dieťatko postavíme a to isté vyskúšame v stoji. Pozor, mravčík lezie. Výborne, super. Tento klobísku nechá na zemi. Tak, nechceš ho pristúpiť, super. No, tu to lepšie. Dobre, ďakujem. Dáme si ešte to, čo sme mali po sediačky, na špičky na pety, dobre? Takže znova sa postavíš a pôjdeme sa postaviť vysoko na špičku a trošku na petu. Opäť dávame pozor, aby bol zaťažený aj klobík pod palcom, aj pod maličkom. Tak, kľudne sa môžu deti zo začiatku chytiť. Hlavne tie maličké. Dobre, ďakujem ti.